Čau všetci, moje meno je Easy a ja vás vítam pri tomto ďalšom Let's Play. A dneska to bude na hru Chicken. Takže Chicken je to vlastne hra, v ktorej si môžete vytvoriť vlastné zvieratko podľa predstav. Môžete mu dať nohy, ja som si tu už jedno vytvoril. Sledujte. Nie, toto som nevytvoril ja. Toho nájdem ho. No mačky. No. Proste vytvoríme si novú hru a ideme na to. Takže tu máme nejakého pávo, kurča. Pošeklíme ho. On ma chce zožrať. Ono ma to chce zožrať. Čo tu máme? Priviažeme ho na šnúrku, aby ma nezožral. Takže poďte. Ha. On ma chce zase zožrať. Máme ho na šnúrke. Môžeme si zmeniť pohľad na first person. Má to niekde medzi zubami, tú šnúru. No tu ho niekde priviažeme. Pozrieme sa, no. Tu ho priviažeme. No, odopli sme ho. No, takže ideme si postaviť vlastné zvieratko, Livebox, a nájdeme. Takže ja si myslím, že to zviera by mohlo mať niečo z tarantúle. Takže dáme tarantulie ústa. Nie, to už máme. Telo s chicken, to je kurča. Potom by mohli mať krabie nohy. Čo ešte neviem, tie oči z chobotnice. A krk z tej želvy. A ešte jednorožcový ten. Takže máme to plné, ešte ušiska musia mať. Ušiska dáme z kurča nemá ušiska, to je zlý nápad. Dáme horse, koňové. Takže ja sa vám ozvem, keď toto dokončím to zvieratko. Bude to strašidelné, ľudia. Takže a pokračujeme. Takže neozval som sa vám, keď už mám to zvieratko zrobené, ale ešte ho len stavam. Už som zistil, ako mám začať stavať, lebo doteraz som to si nezistil. A som jak Bob tu hľadal nastavenia. A tu žiadne nastavenia nie sú. Musel som zresetovať celú hru, zase si vybrať všetky veci. Takže ja si myslím, že telo by sme celkom aj mali takéto. No, je to veľmi symetrické telo, by som aj povedal. Želvý krk, takže dáme si to asi takéto. A ešte ma napadlo, není tu, že hlava? Nie, není. Takže, ešte chvostík sme zabudli. Takže dáme hadí chvostík. Takže, tu si dáme teraz tarantula, tak, očiska, chobotničie, očiska, no, daj očiska. Tu jedno očisko, tu druhé očisko, ty kokso, ešte tu dáme, ty kokso, máme jednorožec jak vyšitý. Teraz, dáme si tu, že krablek, to dáme jednu tu, druhú
tu a tretiu dajte tu. No. Teraz z druhej strany to musíme zopakovať, aby to malo nejakú tú rovnováhu. Takže jedno tu, druhé tu a tretie tu. Takže toto by sme už aj mali. Teraz ideme na ešte ušiská sme zabudli. Takže ušiská dáme tu niekde na krk. Tak, jedno ušisko. Vyzerá to strašne strašidelne. Ale niekoho mi to aj pripomína. Takého toho klauna z RTVS. Máme chvost. Dobre. Takže tu si dáme ešte jednu. Také. Krk, či telo. A tu dáme takýto snake rattle. Ja si myslím, že máme celkom aj všetko. Takže nie, ja viem, čo ešte tam dáme. Takže nájdeme si paperie. Fur, nie, to je koža. Chicken tail, nie. Perie, dáme kožu, či srst. A obložíme to srsťou, aby to bolo také chlpaté. To bude jak z Macha Šebestovej pes. Ten Dunčo, či Jonathan sa volal, ak sa nemýlim. To isto bol Jonathan, to si pamätám ešte. No, ja si myslím, že celkom aj solidné zvieratko. Také by som aj bral akože, ako domáce. Je to, akože vyzerá to dosť strašidelne, domáčky, ale akože není s tým problém, len tie ústa sa mi tak nepozdávajú. Ale strašne mi to pripomína nejakého klauna z RTVS-ky. To podoba tam určitá je. Ešte prúško, aby mal chlpaté, chudáčik. Aby neprimozrlo mu snehu, veď teraz je sneh nenormálny, napadalo 4,5 metre. Takže takto, tu, tak, ešte tu, aby mu neprimrzlo sneh do kože. To keď psovi primrzne do srsti sneh, to je strašné. To je proste strašné. No. Takže ja si myslím, že celkom aj máme, vyzerá to ako guča chlpov. Takže teraz vyjdeme z tohto a už sa to tu spavne. Takže ideme to, no maje takú, že sa mu aj hýbe. To je, ty kokso. No, takže skúsime to naštvať teraz. Ono ma to chce zožrať. Ľudia! Jaké rýchle to je, jaké rýchle a jaký krk to má. Cesariu sa zdý! Tomu šľaha už na čisto. Takže ideme, ja to idem zdemolovať. No, pozrieme si first person zabitie, ako ma to zabije, tie ústa chcem vidieť. Ako ma to žere. No ja to musím zdemolovať ľudia, ja sa toho bojím strašne. Items a dáme si tu, že exploding fruit, to sa o to postará, dúfam. A šľahneme tu dáte exploding. Ježiš! To čo boli za zvuky? Ono si to kýchlo. No, bum. Ono sa ma to bojí. Ešte jedno mu tam rútime. No, ešte jedno. Poď. Bum. Bum. Takže toto by bolo všetko k dnešnému videjku. Túto 10-minútovú prácu sme práve rozbili na cucky. Takže pozbierame si tu vecičky a ozvem sa vám pri ďalšom dieli tejto parádnej hry. Link vám dávam do popisku. Môžete si to stiahnuť, je to zadarmo, takže celkom solidné, celkom aj v pohode hra na to, že to je zadarmo, akože vytvoríte také zvieratko, z ktorého budete mať nočné mory, ale
nie je s tým problém, takže. No, takže ak sa vám videjko páčilo, zanechajte like a odber. A ak nie, tak neviem. A zdieľajte to na Facebook, aby som mal čo najviac pozretí. Čaute a vidíme sa.